Tak stretávame sa opäť na križovatke. Ja sa volám Miro Kocúr. A ja František Mikloško. No a stretávame sa opäť pri tomto podcaste, ktorom hovoríme o tom, že sme na ceste a na cestách sú aj križovatky. Tebe napadlo v súvislosti s tým, o čom sme sa rozprávali, že čo by si chcel ešte dodať k tej križovatke? Nie len, že križovatka je veľmi dobrý vynález, taký dobrý nápad, dobre sa nazvala táto relácia, lebo na križovatke sa naozaj človek musí rozhodnúť so všetkou zodpovednosťou. To znamená, slobodne sa rozhodnem, ale musím niesť potom aj zodpovednosť. Tak to je údel politikov, všetkých ľudí, ktorí sa musia nejak rozhodnúť a potom niesť zodpovednosť. Mňa v tejto súvislosti, a sme sa o tom rozprávali, tak ešte off record o príbehu Ladislava Hanusa. On ako mladý teológ študoval v Innsbrucku a stal sa takou naozaj pýchou spišskej diecézy. Mnohí mu vlastne počas slovenského štátu vyčítali aj jeho príklon k ideológii ľudáckej, alebo sám sa vnímal ako veľký stúpenec toho, čo sa na Slovensku dialo, a Adolfa Hitlera videl ako takého kultúrträgera budúcej Európy v tej hrádzi proti bolševizmu. Málo kto však pozná to, ja som ho zažil ako toho, ktorý na tej batizovskej fare hovoril, že to nebolo dobré, čo sa stalo. A vlastne ten pobyt v Jachimovských baniach a to stretnutie s profesorom Jozefom Zviežinom a Otom Mádrom v ňom otvorilo niečo, čo aj on vlastne sa dostal v tom Jachimove na nejakú križovatku, kde prehodnotil to, čo zažil, a začal sa na svet dívať iným spôsobom. A ty si vlastne bol vydavateľom v lúči jeho diel Svedok storočia a potom aj Kostol ako symbol. Spomínaš si na túto postavu? Áno. My sme ho navštívili viackrát, teda s Jánom Čarnogórským, ale tak to bolo také milé stretnutie, ale bez nejakých ďalších, by som povedal, že spolupráce alebo niečoho. Ale ja som žil 20 rokov v blízkosti pána biskupa Korca a on hovoril o Hanusovi proste, keď niečo Hanus povedal, tak to Korec proste bral, že teda to povedal Hanus. To znamená, že ako obrovskú autoritu. Ja sám som od pána biskupa Korca som dostal tú malú knižečku, ktorú Hanus napísal ako 26-ročný, myslím, rozpráva o kultúrnosti. Mňa to úžasne zaujalo, aby som povedal, že ma to aj ovplyvnilo pri ďalších nejakých rozhodnutiach. Či on bol fenomén neobyčajný. Ak hovorí, že on bol svedok storočia, tak on niesol v sebe asi aj tú skúsenosť storočia. A tam možno vidno aj možno tie jeho omyly, pretože áno, on bol zástanca slovenskosti a to bola reakcia trošku na čechoslovakizmus. Nie citlivý čechoslovakizmus, povedzme, pražskej vlády. On sa v jednej chvíli priklonil ideológii či nacizmu, alebo už ja neviem. Ale v každom prípade to bola reakcia zase, že na Slovensku sme boli dobre informovaní, čo je to bolševizmus a komunizmus. Povedzme, tí jezuiti, ktorí Pater Javorka, ktorý viedol Rusikum, kde bolo vyslovene inštitúcia, ktorá mala vychovávať tajných kňazov pre pôsobenie v Rusku za bolševizmu. Čiže ten strach z bolševizmu tu bol obrovský. A potom naivná nádej myšlienka, že by to mohol zachrániť Hitler, nejak zastaviť ten bolševizmus, sa ukázala ako úplne, by som povedal, pomylená. To znamená, že áno, títo ľudia v niektorých tých článkoch sa by som povedal, trošku vybočili, ale on potom to zase dokázal celým svojím životom. Ja si spomínam, pater Litvák mi rozprával, ktorý bol vo väzení stále. Od 50. roku bol až do 68. ešte ako posledný pater Alojz Litva. A on mi rozprával takisto o Hanusovi s obrovskou úctou, aký on bol nepoddajný v tom väzení. Dostal 14 rokov a ako ani raz sa ho amnestia netýkala, pretože bol nepolepšiteľný. Učil tých mladých bohoslovcov na tých prechádzkach, ďalej ich vychovával a tak. Potom aj ďalej on dotiahol teda celý ten svoj príbeh v tom veľkom vydaní všetkých kníh. Našťastie Luz naozaj mu všetko vydal, vďaka pánovi profesorovi Paštekovi, ktorý to editoval. A tam sme vydali aj tie jeho pamäte, ktoré mal na magnetofónoch natočený Janko Maga. On mi dal taký kufor. My sme to odnášali a jedna pani, v tejto chvíli mi vypadlo jej meno, to poctivo prepísala znovu profesor Pašteka. To je obrovské svedectvo o celom tom storočí. Hanus bol človek, ktorý
sa objaví raz za 100 rokov. Ja si to pamätám, pretože keď bol po svojom prepustení postavený profesor Hanus mimo kňazskej služby, lebo stratil štátny súhlas, hoci dostal takú faru v Kvačanoch, tak Janko Maga sa ho ujal a on bol vlastne, mal aj vlastne problém chodiť, pretože to utrpenie v lágri jednoducho sa prejavilo na jeho zdravotnom stave. Ale tým pomalým krokom z fary vedel prejsť do kostola a vždycky v sobotu večer, to už bola taká nedeľná bohoslúžba, ako sa vtedy za komunizmu vravelo, že s platnosťou na nedeľu, tí, čo chceli v sobotu lyžovať alebo ísť na turistiku, tak chodili v sobotu večer. A Ladislav Hanus práve tam dostával od Janka Magu napriek tomu zákazu verejného pôsobenia, tak on tam vlastne kázal, rozprával. Ale pre nás bolo ešte zaujímavejšie tie piatkové večerné univerzity a práve vtedy sa do takého veľkého kresla usadil a pohodlne prekrížil si takto ruky a začal rozprávať. A vtedy sa zapol aj ten magnetofón, to je tuším B70 s tými kotúčmi. A ja si presne pamätám, toto sa nahrávalo, prípadne on aj s Jankom Magom sám tie spomienky nahrával, keď tam neboli ľudia. A toto bola naša skúsenosť. To bolo zvláštne, lebo oni hovorili, že on vedel zavrieť oči a recitovať naspamäť tie Noldinové skripta z morálky a takto vlastne v tom Jáchymove dával lekcie, teda prednášky z morálnej teológie, ktorí potom ktorí to počúvali, tak vlastne si robili tajné teologické štúdia. Ale keď som sa neskôršie stretol, vlastne môj súčasník, teraz Miloslav Sabo, germanista a historik, napísal takú knihu Klérofašisti, kde hovoril, podľa neho klérofašizmus neexistoval, lebo to prepojenie cirkvi a fašizmu na Slovensku, on ako z historického a podľa tých kritérií, ktoré on vnímal, neexistovalo v tej miere, ale boli niektorí kňazi a tam vlastne to je osobné portréty asi 11 ľudí, ktorí boli klerikmi, teda boli katolíckymi kňazmi a otvorene sa hlásili k politike NSDAP, Nationalsozialistische Deutsche Arbeitspartei. A tam je vlastne aj taký medailón o tomto príbeh Ladislava Hanusa ako romantika. On bol naozaj človek ducha, kultúry a takého vznešeného uvažovania, ktorý vlastne teológiu zapájal do toho intelektuálneho pohľadu na svet, kde teológia naozaj v jeho uvažovaní bola vedou, ktorá v akademickom dialogu vlastne prenikala či už sociológiu, kultúru, aj tú sociálnu náuku. To je niečo, čo dnes možno na Slovensku chýba, kde teológia je skôr nejakým úzkým vymedzením nejakých ideologických hraníc, ale nie je tým akademickým rozletom a tým priestorom slobody. Ja som teda samozrejme čítal tie Hanusové Svedok storočia. Tam vidíš, on bol ukotvený úplne v katolíckej cirkvi. Veď on za katolícku cirkev a pre svoju vieru a príslušnosť katolíckej cirkvi bol 14 rokov vo väzení. Ale tam sa nebál otvorene hovoriť aj o problémoch, o slabostiach katolíckej cirkvi. Tam niektorí mali dokonca názor, že toto sme nemali vydať, že toto je pohoršujúce. Nie, takto sa správa človek, ktorý miluje cirkev. Takto sa správa rodič svojmu dieťaťu, keď ho miluje, ale povie mu jasne, že kde proste robí chyby. A pokiaľ ide o to vybočenie, áno, tam Hanus vybočil, ale pozrime sa na príbehy iné v dejinách. Ja teraz nechcem začať hovoriť svätým Augustínom, lebo dobre, to je ďaleko. Ale tu sú príbehy bývalých komunistov. Jozef Jablonický, Milan Simečka starý, Miro Kusy a ďalší tých artisti. Áno, veď oni sami hovoria, že sme proste úplne uverili nejaké inej ideológii. Dominik Tatárka, toho by sme mohli chytiť pri tom, ako bol na Klementisovom procese a potom o tom písal režimisticky. No ale oni potom zbadali v jednej chvíli a potom svojím životom dokázali aj utrpením a vernosťou pravde dokázali, že proste sa napravili. Čiže išli už potom iným smerom. Čiže brať človeka len takého, že ktorý sa nikdy nepomýlil, to v tomto smere nemôžeme hovoriť len o ľuďoch zo slovenského štátu, musíme hovoriť aj o ľuďoch z komunizmu a brať ich rovnako. Samozrejme, ale Hanus sa nikto nenájde, že by nejak schvaľoval deportácie. Že ako mladý človek možno tiež mlčal vtedy, keď mlčala celá spoločnosť, keď brali
teda tých chudákov Židov naozaj a odvážali ich prešli do biských vákonoch, tak o tom môžeme polemizovať. Tak ako môžeme polemizovať o tom, čo nakoniec si starý Šimečka, pamätám si, sme sedeli, povedal, ako to, že sme nevideli, že z našeho kruhu, z internátu zrazu miznú ľudia a že už neprídu do školy. Áno, o týchto veciach treba otvorene hovoriť. To je zaujímavé, lebo mne sa to trošku stráca a vlastne ako keby sme si idealizovali. Ty si povedal minule, že vlastne cirkev v 89. ako keby nadviazala na tú cirkev z roku 48, ako keby to obdobie druhého vatikánskeho koncilu, kde cirkev ako svetlo národov bola posúvaná skôr do tej roviny spoločenstva, putujúcich, dekret o ekumenizme, o medzináboženskom dialogu. Tak to, čo sa dialo vo svetovej cirkvi a povedzme v európskej spoločnosti, tak na Slovensku sme nemali možno príležitosť prerozprávať a jedno z diel, princíp pluralizmu Ladislava Hanusa, vlastne o tej jednote v rôznosti veľmi filozoficky, kultúrne a veľmi hlboko uvažoval. A ten príbeh, ktorý on vlastne stelesňoval nielen tým, čo napísal, ale aj tým, čo prešiel. Ja som veľmi rád, že som najskôr povedzme v Batizovciach na fare a potom neskôršie v Kežmarku, už po páde komunizmu, lebo vlastne on odišiel s Jankom Magom potom do Kežmarku, kde sa on stal farárom. Tak aj tam hovoril, keď vznikala Slovenská republika Mečiarova, tak hovoril, áno, chceli sme nezávislé Slovensko, ale nie takéto. A ja som teda zažil, že Ladislav Hanus vlastne videl tie svoje kroky z mladosti, prešiel cez ten Jáchymov a potom v tejto reflexii, že v tomto zmysle, že tú svoju osobnú križovatku a na tej križovatke, ku ktorej prišiel sa rozhodnúť, že vlastne aj ten vzťah k tomu českému elementu, ako by sme to možno nazvali, k českému liberalizmu, prehodnotil cez tú skúsenosť s Jozefom Zvieržinom a s Otom Mádrom. A Jozef Zvieržina bol častým hosťom na Batizovskej fare a ja si tiež pamätám jednu bohoslúžbu, kde v dome u reholných sestier celebroval a ja som bol pri tom a Jozef Zvieržina mi dal kartičku, ktorá sa stala potom aj obrázkom, ktorý som ja používal pri svojich primíciách aj s citátom na druhej strane. Takže vlastne táto skúsenosť československá z Jáchymova, tejto československej, ale predsa len rímskokatolíckej intelektuálnej vrstvy, bolo to, čo Ladislava Hanusa a posunulo ďalej. Ja myslím, že to bola aj tá skúsenosť zo slovenského štátu, kde on potom spätne to mohol vyhodnotiť, že štát nie je to najvyššou hodnotou. Štát proste nie je božstvo. A to znamená, že prvom rade o to, že aký ten štát má byť, akým obsahom ho chceme naplňať. A preto on zostal veľmi opatrný vtedy, keď vznikala Slovenská republika. Veď nemusíme teraz o tomto ďalej rozvíjať, ale proste štát nie je božstvo. Záleží od toho, že aký má byť ten štát, akým obsahom, akú kultúru mu chceme proste dávať. Ty si bol vtedy predsedom Slovenského parlamentu, keď Ladislav Hanus dostal čestný doktorát na univerzite. Áno, to bolo pre mňa veľmi silné, pretože on dostal čestný doktorát na Univerzite Komenského, čo si myslím, že vlastne je úplne ojedinelé. Myslím, že ešte kardinál Tomko dostal, ale ináč veľa tých ľudí z katolicizmu nedostal ten čestný doktorát na Univerzite Komenského. My sme sa vtedy, bola to naša záležitosť. Jano Čarnoguský bol predseda vlády, ja som bol predseda parlamentu. My sme ho hostili. My sme proste ho ubytovali aj spolu s Magom a Jarábom bývali na Bóriku, vo vládnom hoteli. A ja som poriadal ako predseda parlamentu recepciu na jeho počesť po tom doktoráte. A to bol obrovský zážitok, lebo tam sme pozvali a tam sa zišla vlastne celá, povedal by som, elita aj disentu celého katolického, aj českého, aj slovenského. Bol tam Zvieržina už nežil, ale bol tam Mádr, boli tam všetci biskupy, bol tam Korec a bolo to krásne stretnutie, ja mám z toho fotografie a myslím si, že to bolo také veľmi, veľmi, by som povedal, úctivé poďakovanie sa Hanusovi za celý jeho život, že nakoniec na tom Bratislavskom hrade on sa mohol stretnúť so všetkými a tam osláviť ten čestný doktorát. Myslím, že si ho vážil ten čestný doktorát. My sme tam boli vlastne, ako ja som bol vtedy študent teológie a sme mali schola kantórum a sme vlastne tam na tej ceremonii vlastne aj spievali. Ja si v tejto súvislosti pamätám na také veľmi útle Hanusové dielo, vlastne vydali ho kanadskí jezuiti. Bola to taká
vlastne spomienka na Ferka Skičáka. Ferko Skičák bol rektorom na spišskej kapitule počas vojny. Tiež bol jeden z takých otvorených ľudí, ktorý sa po štúdiách v Prahe vrátil do spišskej diecézy a teda formoval to vzdelávanie budúcich kňazov. A on tam, jedna veta mi utkvela v pamäti, kde Ladislav Hanus v súvislosti s Ferkom Skičákom a vtedajšou generáciou, ktorý tam bol Kováč a ďalší, ktorí patrili k takej tej mladej intelektuálnej nejakej omladine spišskej diecézy a zhromaždila sa okolo časopisu Verbum, kde on hovorí, že v čase 30. a 40. rokov vyrástla v kňazskom seminári biskupa, teda Jána Vojtašáka vtedy, ktorý ho zriadil, veľmi silná generácia, nie vďaka seminárskej výchove, ale ako zdravá reakcia na ňu. Že vlastne človek bez ohľadu na to, v akých podmienkach vyrastá, tak tie impulzy a čo s nimi spraví, záleží od neho. A že vlastne Ladislav Hanus na tomto trval a to je, ja ju niekde mám, je to taká útla knižočka, volá sa Ferko Skičák, ale toto je niečo, kde on opisoval toho slobodného, tvorivého ducha, aj tú energiu, čo títo vtedy mladí ľudia v sebe mali a priniesli z toho Innsbrucku, z Prahy, z iných častí sveta a stali sa, a možno toto je že tá bolestná skúsenosť, z toho slovenského štátu a potom ďalej im nezabránila uvažovať ďalej a kráčať tou novou cestou. Ten spišský Sion, ako to nazývali, to je fenomén, ktorý zatiaľ nemá porovnanie. Tak dobre, možno, áno, veď boli tí kňazi, národovci, ktorí prinášali, rozdovali v tých rozdujúcich chvíľach národa, ale kultúrne to, čo vyrástlo na Spiši, nemá obdoby v dejinách katolíckej cirkvi. A tam sa ukazujú niektoré veci veľmi zaujímavé, ktoré si treba všimnúť. Poprvé, umožnil to biskup Vojtašák, ktorý, ako aj Hanus o ňom píše, že bol v zásade jednoduchý človek. Ale mal niekde ten cit, že títo chlapci sú nadaní a nebudem ich brzdiť. To bola prvá vec. Druhá vec, že bola tam tá výrazná osobnosť Ferko Skičák, ktorý ich absolútne poznačil. A to vidno, že čo to znamená jeden človek pre vznik nejakej generácie, že proste to bola generácia také kultúrnych monumentov. A potom samozrejme to, že boli otvorení pre svet, že každý z nich vedel nejaký jazyk. Hanus sa stretol aj osobne s Guardínim, to nakoniec píše v tej svojej knihe o Guardínim. Aj ďalší, proste aj Štefan Šmálik bol vo Francúzsku na základnej škole, čiže to, čo vlastne v 89. naši biskupy nechceli púšťať, aby sa nepokazili von, oni sa nebáli ich poslať a proste nadýchajte sa vzduchu čerstvého. No a vytvorila sa tam generácia, ktorá, ako som povedal, nemá porovnanie. Teda Skičák, potom Hanus, potom Kútnik Šmálov, potom Janko Silan, potom Hatala filozof, Janko Kováč, ktorý to všetko mladí ľudia, veď Janko Kováč, jeho preklady Augustína máme dodnes jediné. Boží štát a ešte aj Vyznania. No tak to je výnimočný zjav a to bolo ako hríb, keď vyrastie hríb v lese, že má teplotu, vlhkosť a proste vtedy vyrastie. Tak toto sa tam umožnilo na tom Spiši a k tomu by sa mala aj katolícka cirkev vracať, ako umožniť tým ľuďom. Povedzme, aj dneska chodí veľa chlapcov študovať von. No ale potom, keď taký človek je postavený znovu do pastorácie, kde od rána do večera teda robí krásne veci, ale už nemáte potom na intelektuálnu prácu. Všimnime si, že ten Hanus išiel do evanjelickej obce Hybe, tam ho poslal biskup, aby nebol tak zaťažený. Janko Silan bol básnikom v evanjelickej obci, proste važec. Tento Janko Kováč bol vo východnej, to boli evanjelické obce, ale to bola múdrosť biskupa Vojtašáka, ktorý povedal, že tak tu nebudete mať toľko roboty a ďalej sa rozvíjajte. Čiže proste osobnosti. Ja v tejto súvislosti mám takú skúsenosť, to bola vysviacka v roku 1990 v Prešove, kde ordinár Hírka sa stal biskupom a tam pri obede slovenský arcibiskup sa postavil a povedal, že my chceme marky a nemecké peniaze, ale nechceme tú nemeckú teológiu. A my ten liberalizmus vyboxujeme z tých našich hraníc a bolo to s tým svojím takým zvonivým hlasom, tak bolo, ja som mal vtedy 20 rokov, bol som študent medicíny, ale
ma to tak zaujalo a stále viac mi ožíva tento obraz súčasnosti, keď chceme to liberálne, slobodné a tvorivé, v tom by som povedal až takom pejoratívnom zmysle slova, vyboxovať a nechať si len ten nemecký blahobyt alebo tie peniaze. Ako keby sme nevideli, že tá sloboda a tá prosperita spoločnosti súvisia. To je stále. My chceme byť Európskej únie, nech nám dáva peniaze. A keby nebolo tých európskych peňazí, tak do ktorejkoľvek dediny človek ide, vidí tam ten transparent, že vyšlo z európskych fondov. Bolo podporované. Áno, či my by sme chceli, aby nám dávali peniaze, aby sme si my mohli robiť, čo chceme. No tak to nejde. To nejde. A celý ten, by som to nastavenie, že ten hnusný liberálny západ je na úpadku a podobne, to je niečo tak absurdné. Západ je slobodný a sú tam aj tieto prvky. Ale Západ dáva do dnešných dní toľko peňazí do tretieho sveta. Do Afriky, do tých hľadujúcich krajín. Toľko ľudí tam ide nežisne. Zomierajú tam tí misionári, pretože tam chcú niečo robiť. Čiže hovoriť, že Západ je len toto, je niečo tak sektárske, také, že toto mi vyhovuje, tak o tom to budem stále hovoriť. Ale ten Západ je celok a ten Západ je stále požehnaním. Áno, že má problémy, veď v každej slobode vyrastajú problémy. Veď keď som v base, tak nemôžem nejak veľmi hrešiť, jedine teda v rámci tam nejakých tých problémov. Ale keď som na slobode, tak mám možnosť aj hrešiť a to je sloboda človeka. Ale v tej slobode my musíme dokázať, že to vieme prekvasiť inakým spôsobom. Nie je tak, že ich vyboxujeme. V tejto súvislosti niekedy sa mi zdá, že veľmi často sme takí, že vyberači hrozienok, že si vyberieme z každého niečo a to ostatné ako keby sa nás netýkalo a zároveň strácame takú, by som povedal, takú schopnosť sebakritiky. Hej? Že nevidíme to, čo u nás nie je celkom OK, na čo nemôžeme byť hrdí a chceme si zo všetkého vybrať len to pekné a pohodlné a príjemné. Tak povedzme, keď sa pozriem na ten dialog dnes, tak na Slovensku sa tým, by som povedal, na čele procesie tých národných a konzervatívnych myšlienok pochoduje bývalý komunista s dvojkrížom. A toto sa mi zdá také paradoxné a neviem to uchopiť, pretože tento postoj, tento vonkajší, tento deklaratívny postoj má stále svojich stúpencov a nie ich málo. To, čo od začiatku, od prvého momentu, keď padol komunizmus, bolo nesympatické a s tým som sa nemohol stotožniť a nechcem povedať, že mi to bolo odporné, no proste bol ten nacionalizmus. Tí ľudia nič iné nevedia, len sa biť do prs. Ale nič nevytvorili. Len keď zoberieme generáciu za generáciou týchto hrdých nacionalistov, tak to tu len rozhrabávali všetko. By som povedal, že každý z nich sa veľmi dobre niekde ukotvil a proste majú sa dobre. Čiže to je nič, to je prázdnota, to je len nenávisť na to, aby oni nejakým spôsobom mohli byť pri moci. To je opakovanie toho, čo bolo zrejme aj za slovenského štátu, ten radikálny nacionalizmus, ktorý nedokáže dnes nič vytvoriť. Čo oni vytvorili? Aké diela vytvorili? Akú kultúru vytvorili? V tejto súvislosti by som sa zase vrátil k tomu dielu profesora Ladislava Hanusa, rozpráva o kultúrnosti. On také, čo mne z toho utkvelo v pamäti, že dušou kultúry je kultúra duše. Dnes na Slovensku aj kultúra je v rôznych zápasoch a je vystavená ťažkej skúške, ale to, že ako sa ľudia navzájom rozprávajú o pestovaní priateľstva, radostnosti srdca, pohľadu, zdravom spôsobe života, sú také zvláštne kapitoly, mohli by sme ich nazvať, že tá rozpráva o kultúrnosti je vlastne takou lifestyleovou esejou. Ako si ju ty vnímal? Dnes sa hovorí najmä teda o kultúre, lebo je ohrozovaná, lebo teda vďaka ministerstvu kultúry je vytláčaná teda nejaká úplne slobodná tvorba, alebo by som povedal nejaká konkurencia. Ale pre mňa je ešte hĺbší pojem ako kultúra je kultúrnosť. Lebo to ide od hora až dolu, to zasahuje celý život. To je spôsob, akým povedzme si spolu sadnete k obedu nedeľnému. To je spôsob, ako pozvete hostí a ako spolu prežijete večer. No proste to je od hora až dole všetko. My sme raz navštívili, bol to Peter Zác, pán profesor Fila, navštívili sme toho Kunderu, básnika, nie toho spisovateľa, ale básnika a prekladateľa v Kunštáte. A Peter Zajac mi potom hovorí, že pozri sa na jeho bývanie. On býval v takom domčeku.
knihy, obrazy a hudba. No proste to bolo mešťanstvo, ktoré bolo nosným prvkom, by som povedal, kultúrnosti. Čiže aj vytvorenie toho domova, v zmysle, že tu mám tie obrázky, s ktorými môžem akoby až komunikovať, knihy, ktoré mám ráda a hudbu, ktorú počúvam. Čiže kultúrnosť, to ide od hora až dole a ja si myslím, že toto je kľúčová vec, o ktorej treba hovoriť a to je pojem, ktorý zaviedol vlastne Ladislav Hanus. Ja si myslím, že on sa nechal inšpirovať práve Romanom Guardínim, lebo Romano Guardini, ja som čítal tú jeho knihu Listy o seba výchove v nemčine ešte Švabachom. On to takýmto spôsobom písal, ale niektorí to porovnávajú, že v čase, keď sa predalo 35 miliónov výtlačkov Mein Kampfu, napísal Romano Guardini, on má talianské meno, ale bol to Nemec, túto knihu Briefe über Selbstbildung a to je tá práca na sebe, že vlastne kultúrnosť je vlastne neustála snaha kultivovať svoj vnútorný svet a potom aj rešpektovať to, že sa človek dostane vždy znovu na tej svojej ceste na nejakú križovatku a toto je niečo, čo ja som na profesorovi Hanusovi oceňoval a či už sme spomenuli biskupa Vojtašáka a ich neskorší vývoj, ale to je, že nám nejde o to spraviť z nich nejaké národné modly, ale ten ich životný príbeh ukázať aj v tých vnútorných prerodoch a protirečeniach, že človek sa môže možno až vážne, až tragicky pomýliť a napriek tomu môže potom spraviť opravu a ísť povedzme lepšou a etickejšou cestou. Áno. Ja teda ešte musím tej malej knižočke rozpráva kultúrnosti dodať, že mňa osobne veľmi zásadným spôsobom ovplyvnila aj v živote. Pretože ja som bol zamestnaný na akadémii, tam sme mali dobré podmienky, robil som na svojej ašpirantskej práci a proste to bolo v tom 83. či mal som 36 rokov, keď som odrazu proste sa mi nepodarilo urobiť ten výsledok, ktorý som myslel a bol som vnútorne dosť vyčerpaný, už taký vyhoretý. Lebo sme teda pracovali na tom stále, skúšky z ašpirantúry som mal, ale toto som neurobil. A vtedy som si povedal to, čo som čítal u toho Hanusa v tej kultúrnosti, čo mi dal korec, že Hanus hovorí, že človek, ktorý do 40-ky robil duchovne, mal by zmeniť radikálne spôsob života, ísť robiť manuálne alebo niečo iné, aby proste neustrnul v nejakom svojom svete. Tak ja som sa vtedy rozhodol, že idem robiť manuálne, že už nechcem ísť do nejakého výpočtového strediska. Išiel som robiť manuálne. Nehovorím, že som sa tam veľmi ujal, lebo keď človek nie je zvyknutý robiť, tak veľmi až taký vzťah k tomu nemá. Ale zmenilo to môj život zásadne. To, že som bol robotník, že som sa naučil chodiť v montérkach aj po Bratislave, kde ma ľudia poznali, ja som sa vtedy naučil rozprávať s každým človekom, pretože odrazu toho uzavretého sveta akadémie som proste bol s ľuďmi proste z iného sveta. Čiže ten Hanus mal v sebe aj tento rozmer obrovský a ja mu teda ďakujem. Hoci som sa tam potom motal, keď som robil kureča, tak mi zhasol kotol a podobne. Ale... To mne napadlo, že raz pán profesor Hanus hovoril, že ako sa všetci v Jachimove tešili, keď on dostal službu oni to volali šnek. Tam bol taký veľký šnek, ktorý mlel tú naťaženú rudu na také menšie kusy, ktoré by potom mali ísť do tých vozíkov a to vyvážali. Ale keď mal Hanus službu pri tom šneku, tak tam dostal takú ťažkú roxorovú tyč a rozbíjal tie kamene a tie kusy rudy, aby sa posúvali ďalej. No ale že on bol taký zamyslený aj v tej bani a vždycky, jak tam akože rozbíjal tie kamene, takže len všetci sa pozerali, keď mal, že kedy sa Laco zasníva. Tak on sa tak zasníva, vtedy mu tá tyč vypadla z ruky a ten šnek vlastne bol na celú smenu pokazený. Oni nemohli kopať, lebo ten transport nešiel, takže tí, čo to tam riadili, tak dávali veľký pozor, aby sa Hanus nedostal ku tejto funkcii, ale z času na čas to prišlo a vtedy to je akože alúzia na to, čo si vravel, že nie každý na to má, ale niekedy aj tá nezručnosť môže byť pre iných požehnaním. Ináč, tu sa treba vrátiť skúsenosti tých politických väzňov, veď si predstavme, on prežil svoj najlepší vek vo väzení, 14 rokov. A on sa vrátil a on ešte len potom napísal tie najlepšie knihy. On v tom 51., keď sa začal skrývať a potom v 54. myslím ho zavreli, no tak on už vtedy mal tú kultúrnosť a tie niektoré iné knihy, preklady Liperta a podobne. Ale to aj profesor Šmálik, o ktorom som už v tejto relácii spomínal, on napísal tie dejiny cirkvi v tých 46 pokoleniach, kde podelil na 7x40 rokov, v tých biblických 40 rokov. No a
On hovoril, že o tejto téme pri páraní peria v Leopoldove sa rozprával s Jozefom Zviežinom. A tam dozrievali nejaké myšlenky. Ja to hovorím aj preto, že kultúru není možné zničiť, není ju možné vytlačiť. To odkazujem aj dnes všetkým, ktorí sa o to snažia. No proste ducha není možné potlačiť, pokiaľ ten duch nechce. Ja si veľmi často hovorím, že život nie je čierno-biely a aj tie najčiernejšie kapitoly jednoducho dávajú vyniknúť tým hrdinským príbehom tých ľudí, ktorí sa tej černote a tej temnote nepoddali. Toto je, milí priatelia, druhá epizóda nášho programu Na križovatke. Aj dnes vám ďakujeme za pozornosť a lúčime sa s vami ja, Miro Kocúr. A ja, František Mikloško. No a uvidíme sa opäť o 2 týždne.